Yeah. Prvá sekunda na tomto svete, svetlo, nádych, vidíš nový život, nová cesta, duša s nepoškvrnenými vlastnosťami od mamy, nepokazený kódami. Ešte nevieš, čo je život, musíš sa s ním zoznámiť. Ty si čistý od základov, lebo nejsi vedomý. Keď to nasaješ jak špongia, tak sa to prelomí. Prvé prešlapy a krivdy, ktoré máš na svedomí, sú to bloky z výchovy, alebo sú to démoni, lebo každý sebe má dvoch vlkov, obaja sú hegemóni. Jeden dobrý, jeden zlý, už nechcú byť seberovní. Je na tebe, ktorého krmiš, na tebe, ktorého brzdíš, na tebe, ktorý je besný a ktorý je neškodný. Každý skutok, každý čin není len tak bez príčin. Rozhodni sa správne ty a nezastav sa pred ničím, pred nikým. Pervitín, žiadne drogy, sekni s tým. Zrodený tabula rasa, čistá duša, Boží syn.